Mňa skôr zaujalo to, že sa tam straší tým, že ide o Satanovo dielo. No. A to ja sa pamätám, my sme to, nás ako deti, vždy keď sa niečo akože také, čo sme nemali, za všetkým sa videlo. Ja sa pamätám, nás na náboženstve naša katechétka nám vravela, že viete čo, vy keď počúvate pesničky od MC Erik a Barbara, vy keď si to pustíte po spiatky, tam zaznie slovo diabol. A viem, že môj spolužiak na nich pozera a hovorí, viete, čo je horšie? Že keď to počúvam normálne, počujem MC Erika a Barbaru.